Ako? Cikali sme. Cikali sme tak, ako aj vy cikáte, drahý Otokvaň. Či čo, vy už iba kakáte? Nein. Vy cikáte v nepravidelne častých intervaloch ako taký salašnický Bernardín. Zatiaľ, čo ja pocikávam decentne ako taký pekingský palácový pinč. No to choď mi s týmto do prdele, áno? No, pôjdem do prdele. Nemusíš. Tam mám už pichnutú každú servilnú prospechársku nohu z tejto odpornej nemocnice. Lenže ja to urobím touto rukou. Ja by som ti totiž to obrazne do prdele nikdy neliezol. Teším sa na tvoj anus. Dúfam, že budem prvý. Ty ten hnusný, malý, plešatý, úlisný. Takže, pán Hauptmann, očakávam vás na vyšetrení prostaty. Ale chod... Poď mi dotyčeš toto!